V sobotu 5. augusta sa v parku Štefana Mojzesa uskutočnil 12. ročník žiarskeho Cityfestu. V pekelnej horúčave krátko po 13. hodine otvorila festival kremnická skupina Virvar. Existujú 5 rokov a tvoria ju bratia Matúš a Marek Vojtkovci, Eva Mališová, Samuel Junas a David Hryt Matuška. Začínali sme v kremnickej Zuške. Hrávali sme 2 roky iba tak, že žiadny koncert, iba proste skúšky dookola a po 2 rokoch sme sa odhodlali ísť na prvú súťaž, kde sme skončili druhý. V začiatkoch hrala skupina Prebraté veci, potom prešli na vlastnú tvorbu. Prvá skladba vznikla tak, že sme vyhrali súťaž v Michalovciach a vlastne výhra bola nahrávanie v štúdiu a nahrali sme prvú pesničku, ktorá sa volala takisto ako naša kapela Virvar. Autorom všetkých piesní je gitarista skupiny Marek Vojtko. Prišlo to, keď sme si povedali, že už nás nebaví robiť piesne, ktoré sme hrali od IMT Smile, Iné kafe a rôzne kavery, tak sme začali skladať vlastné. A nejako to spadlo na mňa všetko a prešlo to do toho, že už hráme v podstate len vlastné piesne. Občas spravíme nejakú prerábku nejakej ľudovej piesne. Mám pocit, že je to všetko iné a rozmýšľam, či som ja na vine. Myšlienky mám na teba, len krásne spomienky. Daj mi všetko, alebo nič. Buď môj cukor, alebo bič. Daj mi všetko, alebo nič. Pamätáš si, ktorá bola tvoja prvá vôbec pesnička, ktorú si zložil? Prvá pesnička bola pieseň Smutné tváre, ale to už nehrávame, to bola taká prvotina. To som mal asi 13-14 rokov. Smutné tváre sa volala. Bola o tom, ako sú ľudia strašne smutní na svete a ako sa tvária, že sú zdesení a pritom by sa mali baviť. Vy tam máte dosť také smutné témy, závažné témy, ako Stojím nad priepasťou, to ako to vychádza z teba, si taký pesimisticky založený. Tak ako ja píšem, čo v tej danej chvíli cítim, čiže vonku prší, hej, už 3 dní je zima, tma, tak napíšem takú pieseň, ako treba to trošku aj tak ako keby dramatizovať tie texty, aby to ľudí zaujalo, ale samozrejme, že je to ten pocit, ktorý zo mňa vychádza. Máte 2 veci na YouTube a aké máte zatiaľ ohlasy na to? Tak ohlasy sú, povedal by som, že dobré na začínajúcu kapelu. Mám Všetko alebo nič pieseň, tam už máme vyše 10 000 pozretí. Tu sme dosť propagovali a potom máme ešte jednu pieseň, to sme dali iba tak, že nech ľudia vedia, o čo ide. A tam to není až tak, ale písali nám ľudia, že je to dobré, že sa im to páči. Že tí ľudia, ktorí to pozerajú, tak sa im to páči. Ty napíšeš skladbu, potom ju doneseš do škúšobne kapele a potom oni k tomu hovoria pripomienky, alebo ako to vlastne vzniká potom tá pesnička? No jasné, tak donesiem skladbu, ktorá už je úplne hotová, čiže hej, spiesenie, že už mám slohu, už mám, viem, čo je refrén, viem, čo je nejaká medzihra, nejaký bridge. A vtedy si to postavíme, spraví sa rytmika, basa, bicie a ja už mám gitaru v podstate pripravenú, keďže doma to robím. A aj spevák už, brat je môj spevák.
Čiže doma si to pripravíme a už to len takto dáme dokopy. A už sa stalo niekedy, že by kapela povedala, že toto sa nám nepáči, alebo toto vyhoď? Stalo sa pri jednej piesni, ale presvedčil som ich a celkom sme to porobili. Ako... Zdalo sa im, že to nemá grády, že to je jedna čiara iba. Ale prerobili sme tú pieseň, aby to išlo hore a hore. Pieseň až na vrchol, poslednú sme ju hrali dnes. Krevnická skupina Virvar má teda svoje prvé vystúpenie na veľkom festivale za sebou. Aké máte ambície, aké máte plány? Tak no, to je ešte ďaleko, ale tak chceli by sme v budúcnosti aspoň byť trochu známejší na tom Slovensku. A toto bol váš prvý koncert na takom že väčšom festivale, alebo ste už niekde hrali? Takýto veľký festival, to bol náš prvý. A ako sa vám hralo? Mali ste tu aj Janušikovský tábor? Áno, bolo to veľmi skvelé a ďakujeme všetkým.